za našu zem a za vodu. K našej zemi, k zemi, bez ktorej by nebolo našej kultúry. Prišli sme sem, aby sme podporili aj náš vzťah k vode a aby sme mohli v tejto krajine aspoň pomerne samosprávne prebývať tak, aby sme ich jedného dňa mohli odovzdať našim deťom. Preto by sme mali považovať zem popravde za právne a za národné bohatstvo i na štátnej úrovni a nemyliť si ju s nejakým bežným tovarom. Potom ako 1. mája, to je o chvíľku, sa uvoľní moratórium na rozpredaj pôdy cudzincom. Oni sa môžu už teraz kupovať pôdu, ale musia tu trvale bývať, taký je zákon. Je smutné, že sa, dajme tomu, rozpredal nejaký priemysel, ale dobre, ten sa dá obnoviť. Ale keď si rozpredáme polia, lesy, lúky, časti krajiny, tak je to istým spôsobom nezvratné, alebo len veľmi ťažko zvratné. Nájsť tú rovnováhu medzi osobnými potrebami a spoločenskými, o tom je asi druhá veta našej výzvy na záchranu slovenskej zeme. Žiadosť o novelizáciu Slovenskej ústavy, kde by zem sa dostala ako prírodné bohatstvo Slovenskej republiky. Mám ja lúčku pri potočku hlbokej doline, na nej tráva detelina nikdaj nevyhynie. Aby sme si uvedomili, že národ ako taký nemôže existovať bez troch základných vecí. A to určite všetci vieme. A to je v prvom rade územie, na ktorom existujeme, teda zem, pôda, ktorá patrí nám, spoločná história a kultúra, v ktorú všetci veríme a poznáme, a takisto jazyk. Všetky tieto tri zložky patria k tomu, aby sme mohli fungovať a mohli sme byť silným a takisto nejako napredovať do budúcnosti. Ak pôda nebude naša, tak potom kde vlastne sme a kto vlastne sme? O tom, že jedna z vied tejto výzvy je podporiť potravinovú sebestačnosť Slovenska. Polievka, brúcha, makčenie, kapusta za pritvrdenie, jak sa naraz jedá obe, hnačka potom brúcho šťobe. Ten základ, keby náhodou veci nešli tak, ako sme na nich zvyknutí, ten základ by sa mal v tej krajine dopestovať.